Žena ostrihána na ježka, je to pekné. No a keď má blbú záleží, hlavu. No. Záleží, no nie, tak keď má blbú hlavu, sa, nie. Mne sa vyložene páči, ako má Zdenka teraz ten účes. Fakt. A to už som jej niekoľkokrát povedal, ak to má zostrihané. Je to veľmi, je to svedčí. Veľmi, veľmi, veľmi. Ďakujem. Naozaj. A môj účes? Áno. Pozor, teraz príde vytriezvenie. Máš aj iné parochničky doma? Ježiši Kriste. Vlado, gentleman, existujú hranice nejaké. A vieš, čo mám na inkognite najradšej, že my tu máme tie hranice posunuté a veľmi ma to baví. A Zdenka presne vie, že ju milujem a vie, že je krásna, vie, že ako som to myslel. Ale veď, keby som aj mala parochničku, tak by som povedala, že áno, mám ešte aj ríša, mám ešte aj... Proste, prečo sa tajiť? Keby sme mali parochničky... Je to fajn. Thank you.